Ahojte, dnes by sme si opäť predstavili hodinky Carneo Guard Kit Plus 4G Platinum. Hodinky, ktoré zároveň slúžia aj ako mobil. Hodinky, ktoré odporúčam každému rodičovi, ktorý chce mať svoje dieťatko neustále pod kontrolou. V balení sa teda nachádzajú hodinky, návod a samotnú aplikáciu vy ako rodič si už stiahnete do svojho mobilu. O týchto hodinkách na mojom kanáli nájdete viacero videí, čiže si viete aj spätne pozrieť informácie k týmto hodinkám. Teraz sa sústredíme hlavne na aplikáciu, pretože ste mi viacerí písali, že by vás zaujímalo, ako táto aplikácia funguje. Samotné hodinky má dieťatko pri sebe, čiže vie z nich kedykoľvek telefonovať, pokiaľ mu vy ako rodič nenastavíte čas, kedy hodinky používať nemôže. V školách je samozrejme používanie hodín zakázané, takže dieťatku vysvetlíte, aby ich v škole malo vždy odložené a nepoužívalo ich. Pre deti je používanie týchto hodín naozaj veľmi jednoduché, pretože je to veľmi intuitívne a dieťatko si vlastne dotykom hodinky ovláda úplne bez problémov. Super funkciou je funkcia SOS, je to tlačidlo, ktoré je priamo na hodinkách. Ak toto tlačidlo dieťatko chvíľku podrží, tak automaticky volá na čísla, ktoré vy ako rodič nastavíte ako SOS čísla. Môžu to byť napríklad aj čísla na mamu a na otca. Záleží len na vás, aké čísla teda zvolíte. Dieťatko si môže teda v telefóne využívať napríklad kalkulačku, fotiť si okolie kamarátov, volať s tým, komu vy samozrejme ako rodič odsúhlasíte. Pokiaľ vy nejaké číslo neodsúhlasíte, tak dieťa sa na ne dovolá. Ako už môžete teraz vidieť, ukazujeme si samotnú aplikáciu v mobile. Túto aplikáciu si vy ako rodič jednoducho stiahnete a vy už následne rozhodujete o tom, s kým môže byť dieťa v spojení, kedy môže hodinky využívať. V tejto aplikácii nájdete naozaj veľké množstvo informácií. Ja sama som im písala, keď sme si hodinky zakúpili, že by som požadovala, aby tam niektoré funkcie doinstalovali, skutočne ich tam aj nahrali a na ďalší deň, keď sa hodinky resetli, tak nám automaticky tieto funkcie nabehli a tieto funkcie môžu využívať všetci rodičia. Takže je to naozaj super vec. Hodinky sú teda v slovenskom jazyku, takže dieťatko nemá žiadny problém ich používať. Vy teda môžete nastaviť čas, kedy dieťatko reálne hodinky môže používať, naopak, kedy budú vypnuté, kedy nedokáže s nich ani volať, ani sa na nich hrať. Takže naozaj ja tieto hodinky odporúčam každému rodičovi, ak aj vaše dieťa ide do školy. Zvažujte kúpu, pretože nestoja veľa a máte dieťa vždy a všade pod dozorom. Majte sa krásne.